Dobrý deň vám všetkým. Srdečne vás vítame na našom webinári, ktorý sa volá Férová výučba v ére generatívnej umelej inteligencie od etiky UNESCO k praktickým nástrojom. Tento webinár vediem ja, volám sa Gabriela Plešová a dnes vás budem sprevádzať webinárom aj spolu s mojou kolegynkou Renatou Hall. Renata na začiatok urobí krátky vstup, ktorým predstaví dáta, ktoré sme získali z prieskumu medzi vami, vyučujúcimi na slovenských vysokých školách o tom, ako využívate generatívnu umelú inteligenciu a následne ja prejdem k webináru. Tento webinár nahrávame, pretože viaceré kolegynky a kolegovia nám avizovali, že nemôžu prísť, takže zostane k dispozícii nahrávka. A takisto budeme zdieľať formou linku slajdy a nájdete ich na web stránke nášho projektu Healthy You. Ja by som vás zároveň chcela poprosiť, keď by ste si svoje otázky buď zapísali alebo zapamätali a položili ich v posledných zhruba 30 minútach webináru. Keďže vás tu dnes bude viac, tak vás poprosíme, aby ste tie otázky kládli takýmto spôsobom. Reni, myslím si, že je dobrý čas, aby si predstavila, na základe akých vstupov sme začali tento náš prvý webinár série Healthy You. Nech sa páči. Dobrý deň, ja si vypnem kameru teraz, lebo sa mi zdá, že mi to trošku kazí prenos, tak sa ospravedlňujem, len som sa chcela ukázať, že teda som tu. Ďakujem tiež, že ste prišli všetci. Idem na druhý slajd, kde by sme, neviem, či je vidieť už, nie? Dobre. Čiže áno, už vidíme. Viacerí z vás, možno aj všetci ste dostali vlastne prieskum, dotazník, ktorý sme pripravili, aby sme zistili v podstate, čo vás zaujíma. Tak len aby ste vedeli, ten prieskum sa uskutočnil teda v rámci februára a marca tohto roku. Mali sme odpovede od takmer 1500 vedecko-pedagogických pracovníkov a k tomu ešte cez 550 odpovedí doktorandov. Je to na národnej úrovni reprezentatívna vzorka, zúčastnilo sa aj 29 škôl, všetky verejné, väčšina súkromných a štátnych. Tie dáta sú používané ako vstup, čiže my sa pozeráme na to, čo teda reálne chcete, budeme s tým pracovať aj ďalej. Dáta budú celkovo potom zverejnené tiež na web stránke v surovej podobe, čiže aj vy si s nimi viete ďalej naložiť ako chcete podľa našich vedomostí. Toto je v podstate jediný takýto komplexný prieskum za celú populáciu na Slovensku. No a čo sa týka toho dnešného webinára, tak odrážame sa vlastne od toho, že sme sa vás pýtali na témy, ktoré vás zaujímajú. Na tomto grafe vidíte tmavou farbou sú odpovede od učiteľov a tú svetlejšou od doktorandov. Sú tak podiely teda z tých odpovedí. Takže vidíte, že tá téma rozlišovania obsahu medzi tým, čo pripravili študenti, respektíve AI, je medzi prvou päťkou, dá sa povedať, a chcelo by sa o tejto téme dozvedieť viac ako polovica učiteľov a teda 46% doktorandov. Tie ostatné témy si potom môžete samozrejme ďalej preštudovať na web stránke, je tých dát oveľa viac, ako ja dneska ukazujem. K tomuto ešte poviem, že my sme sa pýtali vlastne v tom prieskume aj na to, že čo súvisí s tou dnešnou témou, že do akej miery sa cítite kompetentne pri nastavovaní toho zadania, tak aby sa minimalizovalo podvádzanie. A tu boli učitelia pesimistickejší, hovorili, že vlastne takmer 40% z nich sa na to necíti a doktorandi boli trošku optimistickejší. Ďalej sme sa vás potom tiež pýtali ešte na to, ako vlastne, či existujú u vás jasné pravidlá pre študentstvo, lebo to s tým tiež súvisí. A tam ste boli pesimistickejší v obidvoch skupinách. Hovorili ste o tom, že teda nesúhlasíte s tým, alebo nemyslíte si, že sú u vás jednoznačné pravidlá. 40% teda medzi učiteľmi a
menej kúsok medzi doktorandmi. Čiže to tak indikuje, že táto téma celkovo je asi niečo, čo je pre pomerne veľkú časť ľudí na stole. A možno len taká bodka, že prečo, čo nám ukazuje, že prečo možno tie dáta od doktorandov sú trochu iné ako od učiteľov, je, že celkovo doktorandi sa považovali za viac pripravených na prácu s digitálnymi technológiami, že vidíme, že v podstate menšia časť z nich si myslí, že má základné zručnosti, naopak väčšia časť sa cíti byť pripravená experti, respektíve viac z nich sa cíti stredne pokročilých. Takže toto nám trošku možno vysvetľuje aj tie rozdiely. Samozrejme dá sa ísť hĺbšie a tak ďalej a my sa ešte na tie dáta budeme pozerať a samozrejme vám budú aj tie dáta k dispozícii. Takže ďakujem za pozornosť, ďakujem vám veľmi pekne za vašu ochotu, za to zdieľanie a budete môcť samozrejme povedať niečo k tomu aj, čo si myslíte o tom, ako sme urobili ten dnešný videár, čo vám chýbalo a tak ďalej na konci. Čiže to budú naše ďalšie dáta, s ktorými budeme ďalej pracovať do tých ďalších webinárov, okrem týchto dotazníkových. Tak dúfam, že sa vám to dneska bude páčiť a bude to pre všetkých prínosné. Ďakujem, Reni. Ak by si mohla zastaviť zdieľanie, výborne. A môžeme sa rovno pustiť do nášho dnešného webinára. Kým začneme, tak by som chcela povedať, že my sme teraz v letnom semestri pre vás pripravili celú sériu webinárov práve na základe tohto prieskumu. Každú stredu vlastne budú bežať naše webináre v tomto čase od 13. do 15. Na web stránke, kde ste projektu HealthyU, aj nájdete zoznam jednotlivých tém. Dnešný webinár teda venujeme jednej špeciálnej otázke a to je, ako učiť tak, aby za študentov a študentky nepísala úlohy umelá inteligencia. Teda webinár je určený všetkým z vás, ktorí učíte kurzy v rámci ktorých študenti a študentky odovzdávajú písomné úlohy. Na dnešnom webinári si spolu prejdeme zásady UNESCO, zamyslíme sa nad otázkou, či zakazovať využitie generatívnej umelej inteligencie, ako viesť študentov a študentky tak, aby používali generatívnu umelú inteligenciu vo svojom učení. Spomeníme užitočný prístup, tzv. Semafor využitia umelej inteligencie, ktoré používajú kolegyne a kolegovia na britských vysokých školách. Budeme sa zamýšľať aj nad otázkou, ako zistiť, či text napísala umelá inteligencia namiesto študenta a študentky. A samozrejme, ku koncu webinára budem zdieľať užitočné zdroje pre vaše ďalšie štúdium a takisto zdroje, ktoré som použila pri tvorbe tohto webinára. Rada by som sa dostala k tomu, že vám ukážem modul Teach alebo učení, ktoré je teraz už integrovaný v našom Copilote, Microsoft Copilote Pro verzii, a ktorý môžete využívať. A my vám pripravujeme špeciálny webinár len na tento nástroj Teach. V závere, kým odídete, by sme boli veľmi radi, keby ste 2 minútkami vyplnili náš dotazník spätnej väzby. A ako som už spomínala, zhruba posledných 30 minút venujeme ako priestor pre vaše otázky a budeme sa snažiť ich zodpovedať. Tento webinár som pripravila interaktívny v tom zmysle, že vám počas neho položím 2 otázky. Bude samozrejme na vás, či budete chcieť odpovedať. Tie odpovede sú zaznamenávané anonymne cez Microsoft Forms. Mne to potom umožní ďalej využiť práve tie vaše odpovede na pokračovanie webinára a takisto používam to ako nástroj, aby ten webinár nebol iba frontálne rozprávanie z mojej strany. Zaangažovala vás a neunudil vás snáď tým stálym môjim rozprávaním. Ako som už spomínala, dostanete k dispozícii slajdy a to tým, že si kliknete na link. Na konci vám ukážem teda stránku, kde budú zverejnené.
Videla som, že dnes na webinár ste prišli mnohí kolegovia a kolegyne z Filozofickej fakulty UK v Bratislave, teda poznáte ma, ale časť z vás aj ma možno nepozná, tí, ktorí ste prišli z iných inštitúcií, tak volám sa Gabriela Plešová, pôsobím na Centre pedagogickej podpory v rámci katedry pedagogiky Filozofickej fakulty UK. Chcela by som povedať, že ja nie som informatička. Nie som teda to, komu sa hovorí ajťák alebo odborník na informačné technológie. Môj disciplinárny background sú medzinárodné vzťahy a neskôr som prešla do oblasti vysokoškolskej pedagogiky. Teda tento webinár vediem ako človek, ktorý primárne pôsobí na pozícii educational developer, to je odborník, odborníčka, ktorý podporuje vysokoškolských učiteľov a učiteľky v tom, aby dobre učili. Ja som, keďže téma využitia umelej inteligencie vo vysokoškolskom vzdelávaní je tu a celkovo umelej inteligencie už 3 roky aj veľmi intenzívna, tak som veľa študovala a priebežne študujem veci týkajúce sa AI. Najnovšie som si v septembri robila kurz Transforming Higher Education with Gen AI cez Coursera. To je kurz, ktorý má 6 modulov a je zdarma dostupný. Vynikajúci kurz, ktorý pripravili kolegovia Sam Illingsworth a Rachel Forsyth. Dám vám potom aj link na konci, keby ste si chceli sami tento kurz spraviť. Ďalej som pri príprave tohto webinára využila aj množstvo článkov, ktoré som si načítala za posledné mesiace a roky o AI vo vysokoškolskom vzdelávaní. Sledujem teda pravidelne odborné diskusie týkajúce sa AI vo vzdelávaní a chodím na webináre. A teda pri tom, keď som pripravovala pre vás tento webinár, tak vychádzam aj zo svojich skúseností ako recenzentka článkov pre mnohé impaktové časopisy. Napokon taká tretia zložka toho, čo viem, je vďaka tomu, že vediem kurz Ako inovatívne učiť na vysokej škole s podporou AI. Tento kurz nám beží od septembra tohto roka pre 15 vyučujúcich. Som jednou z lektorík na kurze a keďže som koordinátorka kurzu, tak vlastne poctivo sedím na každom workshope a snažím sa tiež naučiť niečo od našich zahraničných lektorov z Rakúska a z Belgicka. Takisto som normálne vyučujúca a učím v bakalárskom a magisterskom programe pedagogiky. Takže to je niečo o znalostiach a skúsenostiach, ktoré som využila pri príprave dnešného webinára. Začala by som ho tým, že vám predstavím UNESCO usmernenia pre generatívnu umelú inteligenciu vo vzdelávaní a výskume. UNESCO je pre nás úplne zásadná inštitúcia v tom, že ešte pred zavedením, pred spustením ChatGPT 3.5 UNESCO už vtedy pripravilo prvú verziu svojich usmernení o tom, ako využívať zodpovedne umelú inteligenciu v rôznych oblastiach. A ďalej tieto usmernenia špecifikovalo. Je to celý tým odborníkov a tým, že UNESCO ako časť OSN, ktorá sa špecificky venuje vzdelávaniu, má v tomto veľmi dobrú expertízu. Myslím si, že tieto odporúčania špeciálne pre nás na Slovensku sú smerodajné. Ja teda poprosím o vašu trpezlivosť, kým zhruba za nejakých 10-15 minút tieto usmernenia predstavím. A vlastne tieto princípy sú veľmi dobré v tom, že vždy obsahujú 2-3 rady, ako sa tieto princípy majú uplatňovať práve vo vysokoškolskom vzdelávaní. Takže prvý princíp hovorí, že generatívna umelá inteligencia má podporovať, nie nahrádzať ľudské myslenie, kreativitu a rozhodovanie.
Tu ešte poviem, že mnohé z týchto princípov myslím si, že implicitne poznáte a snáď vám pomôže vidieť, že boli naozaj veľmi jasne sformulované. Čím teda to naše tácitné chápanie nám pomôžu urobiť explicitnejším. Tento prvý princíp nám hovorí, že ako vyučujúci by sme mali vždy prezentovať nášmu študentstvu umelú inteligenciu ako podporný nástroj, nie ako autora či autoritu. A takisto by sme ich mali upozorňovať, že majú výstupy umelej inteligencie kriticky vyhodnocovať a nie ich nekriticky príjmať. Druhý princíp UNESCO hovorí o tom, že využívanie generatívnej umelej inteligencie má byť etické a bezpečné. Teda, čo by sme mali robiť ako vyučujúci? Mali by sme venovať čas a kapacitu tomu vysvetľovať rizika pre súkromie, keď naši študenti a študentky používajú externé platformy generatívnej umelej inteligencie. Možno ste zachytili, že Ministerstvo školstva pre vysoké školy zakúpilo licencie viacerých nástrojov generatívnej umelej inteligencie vo verzii Pro, ktorá teda zabraňuje tomu, aby to, čo my alebo študentstvo vložíme do AI, bolo použité na to, aby sa umelá inteligencia učila, alebo aby sa široko a voľne zdieľali tieto niekedy citlivé informácie. Jednoznačne treba povedať, že by sme mali upozorňovať našich študentov a študentky, že majú používať nástroje, ktoré schválila naša univerzita. V tomto prípade je to Microsoft Copilot Pro, alebo Ministerstvo školstva nedávno informovalo, že zakúpilo aj licencie vyššej verzie ChatGPT. Aspoň ja som dostala už o tom informáciu. Tretie upozornenie hovorí, že by sme mali učiť študentstvo rozpoznávať, že umelá inteligencia môže byť a aj býva zaujatá. To je v angličtine termín bias alebo predpojatosť. Napríklad, ak učíte kurzy, v ktorých je dôležitá rodová rovnosť alebo dôležité sú názory rôznych ľudí z medzinárodného prostredia, tak AI vznikla na základe v úvodzovkách nakrmenia veľkým množstvom informácií. A podľa toho, aké boli tieto informácie a mohli byť aj zaujaté, tým sú ovplyvnené aj jej výstupy. A je veľmi dôležité, aby sme o tom so študentstvom na našich kurzoch diskutovali, ak je to teda relevantné pre naše kurzy. Tretí princíp UNESCO hovorí o tom, že generatívna umelá inteligencia by sa mala používať transparentne a zodpovedne. A z toho vyplýva, že naša podpora pre študentov a študentky má byť v tom, že máme vedieť stanoviť jasné pravidlá, kedy a ako je možné pri štúdiu našich kurzov umelú inteligenciu používať. Mali by sme tiež jasne vyžadovať, aby naše študentstvo uvádzalo umelú inteligenciu ako zdroj alebo pomoc, tam, kde je to vhodné takýmto spôsobom, nejakým spôsobom umelú inteligenciu využívať. A takisto by sme mali na našich kurzoch posilňovať akademickú integritu, teda upozorňovať na limity obsahu generovaného umelou inteligenciou. Štvrtý princíp UNESCO, spomínala som, že ich je 8, hovorí o tom, že by sme mali rozvíjať gramotnosť a kritické myslenie študentstva, čo sa týka umelej inteligencie. To spočíva v niekoľkých praktických krokoch ukazovať na hodinách a kurzoch, ako fungujú rôzne modely generatívnej umelej inteligencie a aj odkiaľ sa berú chyby. Pretože umelá inteligencia jednoznačne niekedy je chybná. A to by sme mali robiť tým, že by sme mali zaraďovať krátke aktivity, počas ktorých študenti a študentky kriticky hodnotia alebo overujú výstupy generatívnej umelej inteligencie. Takisto by sme mali opravovať mylné predstavy, ktoré
môžu mať a mávajú naši študenti a študentky. Napríklad je dôležité upozorňovať, že umelá inteligencia nerozumie obsahu. Ona vie generovať text na základe toho, že je to jazykový model a funguje určitým spôsobom, ale nie preto, že by rozumela tomu, čo sa jej pýtame, alebo aké prompty sme zadali. 5. princípom UNESCO je podpora rovnosti, dostupnosti a inklúzie. Tento nám hovorí, že by sme mali ponúkať alternatívne postupy pre študentstvo tým, ktorí majú obmedzený prístup k technológiám. Tu je dôležité povedať, že jednoducho, ak niektorí študenti sú zo sociálne silnejších pomerov, majú napríklad rodičov, ktorí viac zarábajú alebo už sami zarábajú, tak si môžu kúpiť vyššie verzie alebo licencie umelej inteligencie, vďaka ktorým by mohli vypracovať a môžu vypracovať úlohy, takže dostanú jednoducho lepšie známky. A tým sú ďaleko zvýhodnení oproti študentstvu zo sociálne slabšieho prostredia. O to potom je dôležitejšie, aby všetci mali možnosť používať rovnaké licencie umelej inteligencie. Napríklad, ako som už spomenula, Microsoft Copilot Pro, ktorý zakúpilo ministerstvo školstva pre Univerzitu Komenského a neviem, možno aj pre iné univerzity, z ktorých viacerí z vás tu ste. Tento princíp tiež hovorí, že umelá inteligencia je mimoriadne užitočný a efektívny nástroj pre inklúziu. Napríklad, keď máme na kurzoch študentstvo zo zahraničia, dobrým príkladom je študentstvo z Ukrajiny, ktorým zásadne vie pomôcť umelá inteligencia vďaka prekladom do slovenčiny alebo do jazyka, v ktorom prebieha vzdelávanie. 6. z princípov UNESCO hovorí, že by sme mali premyslene integrovať generatívnu umelú inteligenciu do našej výučby. To znamená, že študenti by mali používať umelú inteligenciu na to, aby získali spätnú väzbu k úlohe, ktorú vypracovali, na generovanie nápadov, ak potrebujú, nechcú začať úplne čistým hárkom papiera, ale chcú si nechať poradiť, akým spôsobom napríklad začať vypracovávať úlohu, alebo môžu používať AI na simulácie, ale nemali by primárne používať umelú inteligenciu na vypracovanie samotnej úlohy. Teda na nás ako vyučujúcich to kladie očakávanie, že budeme navrhovať také spôsoby hodnotenia, ktoré preverujú to, ako študenti dokážu rozmýšľať a nie len to, ako sú schopní a schopné pracovať s umelou inteligenciou. To znamená, že ako vyučujúci by sme mali pripravovať zadania, úlohy na kurzoch tak, aby, ak to má zmysel, bola umelá inteligencia zmysluplne využitá. Napríklad, aby kriticky hodnotili výstupy umelej inteligencie, analyzovali pramene, porovnávali. Predposledný princíp UNESCO hovorí, že my ako vyučujúci máme byť vzorom zodpovedného používania generatívnej umelej inteligencie. To nám kladie úlohu, že by sme mali ukazovať počas našej výučby, ako eticky a zmysluplne používať generatívnu umelú inteligenciu. Mali by sme zdieľať, že my sami overujeme a posudzujeme výstupy generatívnej umelej inteligencie a neberieme ich ako pravdu a dôveryhodný stroj. A takisto mali by sme sledovať, aké inštitucionálne politiky, teda zásady a pravidlá má naša inštitúcia, naša univerzita a zosúladiť výučbu práve s ním. Napokon by som chcela prezentovať posledný princíp UNESCO.
a ten hovorí o podpore dlhodobých zručností. V rámci neho alebo tento princíp nám odporúča, že by sme mali zadávať náročné úlohy, kognitívne náročné úlohy, ktoré od študentov vyžadujú interpretáciu a syntézu informácií. Mali by sme podbudzovať študentov a študentky, aby AI využívali na rozvoj, nie ako náhradu svojho myslenia a napokon učiť ich, ako zodpovedne integrovať umelú inteligenciu, teda jej výstupy do akademickej práce. Kým vám zadám prvú otázku, ešte by som vám chcela ukázať iný spôsob rozmýšľania práve o týchto kľúčových princípoch, ktorými by sme sa mali riadiť vo vysokoškolskom vzdelávaní. A ten druhý prístup prezentujú Dabis a Chucky v ich štúdii, kde analyzovali predminulý rok kódexy používania generatívnej umelej inteligencie na vysokých školách. Kódexy teda to sú súbory pravidiel, ktoré zaviedli top univerzity z rôznych teda kontinentov. Pracovali so vzorkou 30 univerzít a tu môžete pekne vidieť, že tie princípy UNESCO sú veľmi podobné s tým, čo vlastne univerzity aj samostatne zaviedli v rôznych teda kontextoch. Dabis a Chucky ich tie princípy syntetizovali do 4 kategórií. Prvý princíp je, že konečnú zodpovednosť za výstupy pripravené pomocou AI majú vždy konkrétni ľudia. Myslím si, že tento princíp je zásadne dôležitý hlavne pre disciplíny, ako sú medicína, kde sa veľmi využíva generatívna umelá inteligencia, ale jednoducho, keď umelá inteligencia príde s diagnózou, vždy musí existovať ešte konkrétny človek, konkrétni ľudia, ktorí túto diagnózu odobria a prevezmú zodpovednosť. Takisto v práve, ak umelá inteligencia navrhne rozsudok, tak vždy musia existovať konkrétni ľudia, ktorí sa za ten rozsudok postavia a odobria ho. Nemôže teda AI rozhodnúť o ľudskom živote alebo ľudskom osude. Druhý princíp hovorí o tom, že my ľudia sme tí, ktorí zadávame požiadavku a dohliadame na výstup. Nemôžeme sa zbaviť práve toho, že my zadávame, čo má umelá inteligencia robiť. Tretí princíp hovorí, že pri používaní umelej inteligencie je potrebná transparentnosť, teda vysvetliť, ako bola umelá inteligencia použitá. A toto je úplne zásadné v našej akademickej práci. Priznať prácu s AI a popísať, ako sa to dialo, napríklad v našich vedeckých článkoch. A rovnako aj to dať ako súčasť študentských úloh, ak teda je povolené pri danej úlohe využitie AI. A napokon inkluzívnosť a diverzita. Používanie umelej inteligencie by nemalo zvýhodňovať alebo znevýhodňovať niektorých študentov a študentky. To je rovnaký princíp, o ktorom som pred chvíľkou hovorila, čo sa týka UNESCO. Jednoducho všetci by mali mať prístup k rovnakému nástroju AI. Nemali byť tí, ktorí sú bohatší a môžu si dovoliť drahšiu a kvalitnejšiu AI, ju použiť na vypracovanie úloh a potom napríklad získať vysokoškolský diplom alebo lepšie známky ako niektorí iní. Otázka, ktorú by som vám teraz chcela položiť, je nasledujúca. A ja by som vás chcela poprosiť, ak máte možnosť, naskenujte si tento QR kód, ktorý vás nasmeruje do formuláru cez Forms, kde nájdete 2 otázky v tomto formulári. Prosím, keby ste zodpovedali len tú prvú otázku. Ja tú otázku, nemôžete teraz použiť svoj smartfón a naskenovať QR kód, tak sa ju budem snažiť dať aj do chatu.
Otázka znie takto. Veríte svojim študentom alebo študentkám, že používajú AI v súlade s akademickou etikou? A možnosti sú áno, verím úplne. Druhá možnosť, myslím si, že niekedy si pomáhajú AI, nevidia presne, že to nie je etické. Myslím, že niekedy na mojom kurze nechajú AI vypracovať za seba podstatnú časť úlohy. Pri niektorých vyučujúcich kurzoch áno, pri iných nie. Neviem posúdiť, alebo iná odpoveď. Ak by ste, prosím, zodpovedali, a ja teda skúsim to nakopírovať zatiaľ aj do chatu. Teraz by ste mali vidieť teda vaše odpovede, ktoré postupne nám pribúdajú. Nechám ešte chvíľočku čas, zatiaľ vidím, že 23 z vás sa podarilo odpovedať. Niektorí vás skúste ten link, ktorý som nakopírovala do chatu. A ten formulár je anonymný, takže nebudeme vidieť, kto ste, ale je to čisto preto, aby sme vedeli, čo vás teda trápi. Ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že teraz vidíte, že dosť veľká časť z vás má isté podozrenie, že študenti a študentky niekedy na vašich kurzoch nechajú umelú inteligenciu vypracovať za seba podstatnú časť úlohy a nie je to úplne v súlade s akademickou etikou. Zhruba 15% z vás si myslí, že niekedy si pomáhajú a nevedia presne, že je to etické. A pomerne malá časť si myslí, že to závisí od toho, ako sa vyučujúci k tejto otázke stavia, ako to vysvetľuje, aké nároky má na študentstvo, alebo neviete to posúdiť, to pomerne málo z vás. A iba veľmi máličko, 3% z vás študentom a študentkám úplne veríte. Ja sa vrátim do svojej prezentácie. V diskusii sa k tomuto rada vrátim. Vaše odpovede mi nahrali na ďalší slajd, pretože som očakávala, že môže byť pre vás užitočné zamyslieť sa nad tým, ako rozpoznať, že pre študentov vygenerovala ich prácu umelá inteligencia a čo máme teda robiť, keď takýto text ako vyučujúci dostaneme. Ten prístup v minulosti pri podozrení z plagiátorstva bol taký, že sme vyhľadávali na internete, porovnávali texty. Ja napríklad som opakovane v prípade takéhoto podozrenia
strávila niekoľko hodín tým, že som kopírovala si časti, hľadala, snažila sa uviesť presné percento textu, ktoré bolo doslovne prevzaté alebo parafrázované bez uvedenia odkazu. Vysvietila som to študentom a ukázala im porovnanie ich práce a toho, čo som našla na internete z iného zdroja. Napríklad aj keď som niektoré prípady dávala na disciplinárnu komisiu, ale dnes to prakticky nie je možné, že jednoducho generatívna umelá inteligencia vie preformulovať text na mnoho spôsobov a nedá sa takýmto spôsobom preukázať, že miesto študenta jeho a jej úlohu napísala umelá inteligencia. Takisto je pre mňa otázka, že či na to máme kapacitu, či na to máme chuť a či chceme vlastne preberať na seba túto úlohu detektíva alebo policajta. Napriek tomu si myslím, že istým spôsobom sa to rozpoznať dá a je to zároveň naša úloha. A predtým, ako budeme robiť túto rozpoznávaciu úlohu, myslím si, že generatívna umelá inteligencia a jej éra je veľmi dôležitá pre nás v tom, že nám hovorí, že nesmieme byť učitelia, ktorí učia študentov naakumulovať veľké množstvo faktov a reprodukovať ich napríklad na skúške. To, čo my máme učiť na vysokej škole, je rozvíjať vyššie kognitívne schopnosti, aplikáciu, analýzu, vytvoriť nejaký náročný vlastný produkt v našej disciplíne. Musíme učiť študentov a študentky niečo viac ako to, čo vie vyprodukovať umelá inteligencia. To pre nás v spoločenských a humanitných vedách znamená, že máme zadávať tzv. Autentické úlohy, v angličtine to authentic assessment, čo sú úlohy podobné tomu, ktoré budú plniť naši študenti a študentky, keď sa dostanú do praxe. Čiže ak ich trénujeme, aby boli analytikmi alebo pracovníkmi vo verejnej politike, tak ich úlohou je robiť analýzy, nejaké policy papers, reporty. Ak ich trénujeme, aby boli odborníci a odborníčky na vzdelávanie, tak napríklad musia vedieť prísť do školy, sedieť na pozorovaní a vyplniť pozorovací hárok, vedieť zdôvodniť, prečo ho vyplnili daným spôsobom, ako je to v súlade s literatúrou, ktorú si načítali k tomu. Znamená to pre mňa tiež, že študenti a študentky vopred dostanú hodnotiaci kritéria, podľa ktorých ich písomnú úlohu, ktorú pripravili, my budeme hodnotiť a podľa ktorých si oni sami môžu svoju úlohu vopred ohodnotiť. A zdá sa mi zmysluplné, že súčasťou takéto hodnotiacej tabuľky je aj kritérium. Táto úloha obsahuje konkrétne príklady, argumenty a detaily a nie všeobecné frázy. Z textu je zjavná integrácia osobnej skúsenosti alebo vedomosti autora alebo autorky. Vám som skúsila vypísať príklady vágnych slovných spojení, ktoré sa vyskytujú v textoch, ktoré si osoby nechali vygenerovať umelej inteligencii. A tieto konkrétne som zobrala nie zo študentskej práce, ktorú som dostala, ale z článku, ktorý som recenzovala v nedávnej minulosti. A tento článok bol pozoruhodný tým, že mal niektoré časti napísané veľmi bežným spôsobom, o ktorom som nemala nejaké pochybnosti, že by to mohla napísať AI. A to boli časti, keď autori písali o tom, ako pripravili svoj výskum, potom aké dáta zozbierali a tieto dáta vyhodnotili. A potom nasledovala časť článku, ktorá je bežne v sekcii diskusie, ktorá vyzerá neskutočne genericky napísaná. Prečítam vám niekoľko z tých slovných spojení. A teraz toto je taká, by som povedala, že hantírka, by som to nazvala, písania v angličtine.
práve na základe kľúčových slov alebo veľmi takých bežných slovných spojení, ktoré sa používajú v anglosaskom svete v mojej disciplíne education. Napríklad, this system has revolutionized the way students approach their learning. Course system plays a pivotal role. These skills are vital by reinvigorating students' interest in learning, cultivate critical thinking, collaboration, and problem-solving skills, which are indispensable in modern practice. Alebo the global landscape of education. Jednoducho frázy, ktoré zdanlivo presvedčujú čitateľa, že ten písateľ výborne ovláda angličtinu, ale sú veľmi také prázdne a nebol za ním naozaj obsah. Asi by som to nazvala, že nebol za tým obsah, že čo konkrétne chcú povedať. Iba jednoducho tie frázy boli zoradené za sebou. A takisto zarazil ma obsah, ktorý bol tiež veľmi prázdny. Hovoril, the findings highlight the complexities of international students' educational experiences in country and provide insights that can assist educators in enhancing learning outcomes. Z tohoto jednoducho sa nič nedozvedáme o tom, že čo naozaj zistili autori v tom svojom článku a veľmi podobne potom píšu aj študenti, že ich práca je veľmi všeobecná a neodráža nejakú konkrétnu myšlienku. Teda môj uzáver z tohoto je, že nie je našou úlohou presne dokazovať, či text z veľkej časti napísala alebo nenapísala umelá inteligencia, ale ja potom postupujem tak, že argumentujem, že text vyzerá, ako keby ho generovala umelá inteligencia. To znamená, že autentický hlas autora alebo autorky jednoducho nie je zreteľný. A keďže, ako som už povedala, my chceme učiť študentov a študentky viac, ako dokáže umelá inteligencia, a ich práca by teda mala byť napísaná na úrovni, ktorá je vyššia ako to, čo dokáže AI, a malo by z nej byť zjavné práve tento rozdiel a tá vyššia úroveň. Ešte iný znak práce, ktorú napísal z väčšej časti AI, ktorý som teda usúdila na základe tých prác, ktoré mi odovzdali v minulosti študenti, je aj to, že nie je v takej práci často odkaz na nič z toho, čo sme preberali počas semestra na kurze, na nejaké kľúčové myšlienky alebo literatúru, ktorú sme čítali. Jednoducho, ak si to študenti dajú vygenerovať AI, a samozrejme môžete povedať, že môžu byť veľmi smart a šikovní a zadať tam, aby AI citovala daných autorov, ale študenti a študentky sa uchýľujú k takýmto veciam často preto, že nemajú čas a chcú to rýchlo spraviť, hej, že a potom mnohokrát ani neurobia nejaký veľmi sofistikovaný prompt. Takže ak vidím, že v práci nie je nič spomínané alebo veľmi, veľmi málo z toho, čo sme preberali počas semestra, tak pre mňa je to znak, že mám vrátiť tú prácu naspäť. Pretože jednoducho napíšem to do feedbacku veľmi priamo. Vyzerá to, ako by študentka nechodila celý semester na kurz. Ten kurz jej bol zbytočný a vo svojej práci a úlohe na daný kurz vôbec štúdium na kurze nezohľadnila. Ešte by som sa chcela zamyslieť v tejto svojej prednáškovej časti webinára nad tým, ako teda viesť študentov a študentky, aby si osvojili princípy práce s umelou inteligenciou. Som presvedčená, že je úplne kľúčové pre našu prácu so študentstvom, aby existovala dôvera vo vzťahu. My ako vyučujúci študenti a používanie umelej inteligencie. Na to je neskutočne dôležité, akú učiteľskú alebo akú klímu pedagogickú my budujeme na kurze. Či je to teda prostredie, že
My sme tu preto, aby sme študentstvo podporovali, že im veríme, že chcú v prvom rade sa niečo zmysluplné naučiť a teda pristupujeme k ním ako podporovatelia a facilitátori ich odborného rastu. Pre mňa to znamená aj to, že chcem poznať študentov po mene, ako sa volajú, ak je to len možné a naučiť sa a zapamätať si ich mená, pretože sú pre mňa každý z nich ľudská bytosť, s ktorou si počas toho kurzu vytváram určitý vzťah, záleží mi na nich. A ak je to veľká skupina, tak chcem ich oslovovať menom aj tak a napríklad im navrhnem, že budeme používať jednoduchý nástroj, zložený list papiera, na ktorom si napíšu fixko svoje meno. To nám umožní naozaj mať ten ľudský osobný vzťah a dáva najavo, že mne ako vyučujúcej na študentom záleží. Takisto je dôležité demonstrovať, že chcem naučiť študentov viacej, ako vie AI, teda dôraz klásť nie na naučenie sa obrovského objemu faktov, ale na to, aby sa naučili sformulovať koncepty vlastnými slovami a aplikovať ich, porovnávať veci, hodnotiť a vytvoriť niečo nové a kognitívne náročné. Napokon, ako som už spomínala, používanie práve takých spôsobov hodnotenia, nie iba esej, ale niečo, čo budú naozaj oni sami vytvárať a umožní im to aj prispieť k tomu, že sami menia istým spôsobom svet okolo seba. Pretože to potom dáva im tú, v angličtine sa to volá agency, zmysel a pocit, že ja niečo dokážem a dokážem to vďaka tomu, čo viem a aké sú moje schopnosti. Teraz by som sa vás chcela spýtať druhú otázku a sme stále na tom formulári s 2 otázkami, ktoré som s vami zdieľala cez tento QR kód. Čiže ak ho máte otvorený vo svojom smartfóne, prosím vás, keby ste mohli zodpovedať túto otázku. Prepačte. Niektorí z vás som videla, že už ste otázku zodpovedali. Otázka je, pomáhate svojim študentom a študentkám naučiť sa spracovať s generatívnou umelou inteligenciou? Čiže či to robíte na konkrétnom kurze alebo kurzoch, ktoré učíte? V zásade sú 2 možnosti odpovedania áno alebo nie. Skúsila som vypichnúť niekoľko možností, čo asi môžete robiť. Buď teda venujete tomu časť 1 hodiny stretnutia, alebo si pod vašim dohľadom skúšajú prácu s nástrojmi umelej inteligencie, alebo od vás dostanú sumár písomných zásad alebo inštrukcií. 4. možnosť je iná odpoveď. Alebo na vašom kurze priamo to nerobíte, pretože majú zakázané používať umelú inteligenciu. Nemáte na to vo svojom kurze čas, nemáte dosť znalostí a skúseností pomáhať im pracovať s generatívnou umelou inteligenciou, alebo zvolíte inú odpoveď. A môžete využiť aj ten link, ktorý som zdieľala cez chat, stále sme v tom istom formulári a ja zazdieľam teraz vaše odpovede. Tu sme na druhej otázke. Zatiaľ odpovedalo 57 z vás, skoro 60 a odpovede vyzerajú tak, že áno, venujete aspoň časť 1 hodiny stretnutia, aby ste prebrali, ako pracovať s umelou inteligenciou. To je asi 10% z vás. Priamo pod vašim dohľadom asi 16% z vás pomáha študentom, ako pracovať s generatívnou umelou inteligenciou. Sumár písomných zásad alebo inštrukcií dáva iba málo z vás. Tu niekto má aj iný spôsob, ako pracujete.
takmer nikto z vás tiež nezakazuje používať generatívnu umelú inteligenciu. Zhruba 1/5 z vás nemá na to vašich kurzoch čas. A tak ako Renata Hall prezentovala tie naše výsledky celoslovenského prieskumu, tak aj tu viac ako 1/3 z vás sa necíti dosť skúsená a nemáte dosť znalostí. Jednoducho nemáte tie kompetentnosti podľa vášho názoru pracovať s AI. A ten náš celoslovenský prieskum v ňom až 40% vyučujúcich označilo takúto odpoveď, iná odpoveď 6%. Ďakujem veľmi pekne, že toľkí z vás ste odpovedali. A ja teda sa ešte raz vrátim k svojej prezentácii. A chcela by som s vami zazdieľať jeden citát z blogu, ktorý som si dnes prečítala. Ako som spomínala na začiatok, sledujem diskusné skupiny, ktoré sa venujú generatívnej umelej inteligencii a dnes mi prišiel veľmi, veľmi trefný blog od Amy Ransom z Birmingham City University, ktorá v ňom hovorí toto, to je iba citát z toho blogu a ja som teda použila Microsoft Copilot na preklad a potom som ho editovala. Tak Emma Ransom hovorí, skutočná prípasť s používaním generatívnej umelej inteligencie nevidí medzi študentmi a študentkami, ktorí ju používajú a tými, ktorí ju nepoužívajú. Vedie medzi vyučujúcimi, teda nami, niektorí rozumejú AI natoľko dobre, že dokážu učiť s ňou, hodnotiť, dávať spätnú väzbu a tými, od ktorých sa to očakáva, že AI budú ovládať, ale nemajú na to seba dôveru, vedomosti a hlavne podporu svojej inštitúcie. A táto priepasť už teraz formuje skúsenosti našich študentov a študentiek. Čo má teda dôsledky pre rovnosť vo vzdelávaní, konzistentnosť toho, čo sa učia a celkovú kvalitu vzdelávania. To, čo je pre mňa zaujímavé, je, že aj vo Veľkej Británii, ktorú často pokladáme za krajinu, ktorá je pred nami aj vo vysokoškolskom vzdelávaní. Existuje tento názor a myslím si, že veľmi dobre vyjadruje to, v akej situácii sa vyučujúci a vyučujúce na vysokých školách teraz nachádzajú. Emma Ransom začala ten dnešný blog tým, že nie je hlavnou otázkou, že či máme zisťovať, či používajú alebo nepoužívajú generatívnu umelú inteligenciu, ale ako získať inštitucionálnu podporu pre nás vyučujúcich, aby sme boli kompetentní ich v tomto viesť. A snáď vám k tomu pomôžu aj tieto naše webináre, ktoré sme pre vás pripravili. Tom, čo by som vám ešte chcela za 10 minút prezentovať, je ešte jedna otázka, nad ktorou som sa zamyslela práve kvôli tomu, že som čítala diskusie na britskom fóre SEDA o tom, ako používať AI vo vzdelávaní. A jedna veľmi, veľmi intenzívna diskusia prebehla pred pár mesiacmi a v nej sa jedna vyučujúca pýtala, či je v poriadku žiada študentov a študentky, aby si nedali na konci, keď už napíšu prácu, aby si ju nevložili do nástroja umelej inteligencie a nepožiadali, aby im AI tú prácu vylepšila. V angličtine sa používa pojem polish a pýtala sa, že však nakoniec aj my ako vyučujúci to robíme. A to pravda robím aj ja, že jednoducho pre lepšiu čitateľnosť, preto aby to znelo krajšie a profesionálnejšie, tak nakoniec mi AI alebo nám AI tie naše texty vylepší. A v tej diskusii zazneli dva typy názorov. Jeden typ názorov bol proti tomu, aby študenti takto využívali generatívnu umelú inteligenciu na to konečné vylepšovanie. Jeden z nich hovoril, že
či je to očakávaný výstup, či je to, čo sa študenti majú naučiť. Hodnotíme to, či je to napísané naozaj pekným jazykom, kvalitným jazykom. Ak sa jazyková kvalita neznámkuje a nie je to hodnotený výstup vzdelávania, ten očakávaný výsledok, intended learning outcome, potom možno nie je ani dôvod používať generatívnu umelú inteligenciu. A ja vám tieto veci teraz prezentujem ako námed na zamyslenie. Druhý názor, ktorý odznel, ak naopak hodinami ako vyučujúci zdôrazňujeme autenticitu a ľudský rozmer, alebo im prikladáme väčšiu váhu ako jazyku, potom by generatívna umelá inteligencia mohla tieto kvality potlačiť. A tým by sme študentov a študentky mohli doviesť k tomu, že by chápali, že využitie generatívnej umelej inteligencie im vlastne škodí v tomto prípade. A tretí názor. Nevidím dôvod zakazovať používanie AI na vylepšenie textu. Ak nastavíme náročné a premyslené formy hodnotenia, študenti a študentky aj tak sa musia aktívne zapojiť, myslieť kriticky, hodnotiť výstupy AI, aby dosiahli dobrú známku. AI síce môže pomôcť jazykom, ale dobrá známka si stále vyžaduje ich vlastnú prácu, úvahy, schopnosť posúdiť relevanciu a kvalitu textu, ktorý je výstupom umelej inteligencie. Druhý typ názorov. Ak študenti a študentky dostanú explicitné a transparentné usmernenia o tom, ako majú písať, tak aby mali určitú sadu nástrojov, s ktorou môžu začať rozvíjať svoj vlastný hlas, potom možno aj používať, ale ako ďalší zdroj, nie ako náhradu ľudského písania. V prospech využívania zaznel aj ten hlas, že nech urobíme, čo chceme, študenti budú aj tak AI používať, pretože ju využívajú mnohými spôsobmi a z rôznych dôvodov. Preto je potrebné, aby sme sa pýtali, či naše spôsoby hodnotenia podporujú, aby prezentovali myšlienky, za ktorými si študenti vedia stať. A či naozaj meriame očakávané výstupy, aj keď sú sprostredkované AI. Nemusí sa nám páčiť, že úloha nie je napísaná, ako keby ju napísala AI, ale ak spĺňa naše hodnotiace kritériá, aj tak ju môžeme primerane ohodnotiť. Ak napriek tomu stále máme pocit nespokojnosti, treba zvážiť, či hodnotenie, ktoré sme nastavili, skutočne meria to, čo má merať. Alebo či by sa tá úloha nedala realizovať inak. Napríklad miesto eseje odovzdať podcast, nahrávku diskusie medzi študentmi, v ktorej preukazujú argumentáciu nad určitým problémom. Napokon, tretí názor. Naši študenti a študentky budú potrebovať schopnosť pracovať s AI vo svojich budúcich profesiách. Učitelia, my by sme ich mali učiť, ako zodpovedne a eticky využívať AI. Táto diskutujúca hovorila, chcela by som, aby študentky môjho kurzu využívali generatívnu umelú inteligenciu ako partnera, ktorý im pomáha formovať nápady a ak treba ako parťaka, ktorý im pomáha písať akademickejšie. Používanie generatívnej umelej inteligencie na jazykové vylepšenie alebo generovanie nápadov si však vyžaduje určitú úroveň predchádzajúcich znalostí, aby vedeli výstupy AI kriticky zhodnotiť a ďalej s nimi pracovať. Ešte by som vám ukázala názor, ktorý bol medzi tým, alebo medzi tým zazneli aj iné názory. Potrebujeme presnejšiu definíciu toho, čo vlastne znamená vylepšiť text. Ide o úpravu pre stručnosť, jasnosť, prirodzené používanie jazyka, alebo je to niečo viac? A toto sa mi zdá úplne zásadné. Sú niektorí študenti a študentky, ktorí majú špecifické potreby, buď nie sú rodení používatelia jazyka, alebo nemajú nikoho, kto by im pomáhal, lebo sú prvou generáciou na vysokej škole, alebo sú to neurodivergentní študenti a študentky, tak práve im môže byť generatívna umelá inteligencia neskutočným benefitom.
Mne sa veľmi zdal ako užitočný nástroj semafor, ktorý teda používajú vo Veľkej Británii vyučujúci na vysokých školách, kde každý vyučujúci má stanoviť na svojom kurse pri každom vlastne spôsobe hodnotenia, či teda generatívna umelá inteligencia nesmie byť použitá pri tvorbe úlohy. To je vlastne červená na semafore, oranžová. Generatívnu umelú inteligenciu možno použiť v súlade s pravidlami a jej použitie musí byť jasne uvedené. Tam spadá väčšina teda úloh a zelená, kde generatívna umelá inteligencia sa dokonca očakáva, že ich budú používať. Náš kolega Matt McAfee Ashton na kurze napríklad uvádzal, že jeho študenti a študentky využívajú AI, aby si natrénovali interview s ním. Dáva ako úlohu, že každý sa musí s ním porozprávať na konci kurzu a odprezentovať mu úlohu, ktorú spraví a on potom dáva kritické otázky. A študenti vlastne tento rozhovor si najskôr nasimulujú vďaka AI. A on zistil, že ako náhle toto študenti robia tento rok prvýkrát, že oveľa lepšie známky dáva a oveľa lepšie hodnotenie. A hlavne študenti a študentky, ktorí nie sú native speaker, čiže rodili používateľia jazyka. Takže v tom naozaj niektoré úlohy sú zadávané tak, že študenti priamo majú využiť umelú inteligenciu. Týmto sme sa dostali teda do časti použité zdroje pri príprave tohto webinára. Ja som využila teda kurz na Coursere, ktorý som vám na začiatku spomínala, ktorý je zdarma a môžete si ho aj vy vyskúšať. Trvá tých 6 modulov, 6x3, asi 18 hodín a vlastným tempom si ho môžete spraviť. UNESCO Guidance for Generative AI, článok Dabis a Chucky, AI and Ethics, prezentácia kolegu Matt McAfee Ashtona z Nottingham Trent University a takisto chcem byť transparentná a jasná. Využila som pri príprave tejto prezentácie umelú inteligenciu na stručný výťah z 8 princípov UNESCO a takisto preklad textov z angličtiny do slovenčiny a preklady som následne redigovala. Užitočné zdroje, ktoré vám odporúčam, okrem kurzu na Coursere, Sam Ellington a Rachel Forsyth, tí istí autori, vydali knihu v Bloomsbury, Gen AI in Higher Education, Redefining Teaching and Learning. Je to open access kniha. Sú to naozaj neskutočne kvalitní autori a vynikajúco píšu. Aj ten kurz urobili neskutočne dobrý. Podobný kurz vyvinula Masaryková univerzita. Volá sa Využitie umelá inteligencia vo vzdelávaní na vysokej škole. Nájdete ho cez Eduscope. Tento som si nerobila, takže neviem povedať, na koľko času napríklad zaberie. Ale kolegyňa Marie Cruz prišla s príručkou, ako vytvárať online tutorov, keď niektorí z vás by ste boli pokročili s využitím Copilota. To je, myslím, všetko, čo sa týka informačnej časti tohto webinára. O chvíľočku dáme priestor pre vaše otázky. Tu som vám zverejnila stránku nášho projektu Healthy You. Vľavo v časti vzdelávacej aktivity nájdete pravdepodobne zajtra zoznam našich webinárov, ako budú ďalej pokračovať. Tu je kontakt na mňa, gabriela.plešová.uniba.sk. A viem, že niektorí z vás sa ponáhľate niekde ďalej a už nemôžete zostať na časť otázky a odpovede, tak vás pekne prosím, keby ste nám mohli naskenovaním tohto QR kódu vyplniť náš dotazník spätnej väzby. Vyplníte ho za 2 minútky a ja vám zazdielam aj link cez chat.
kde teda nám môžete dať vedieť aj, čo by ste iné potrebovali, aby sme pre vás pripravili v ďalších webinároch. A teraz už vidíte slajd vaše otázky. Prosím, keď by ste teda ich vložili do chatu. A budeme sa snažiť ich zodpovedať. Dobre, vidím, že sa prihlásila Slavka Kopčáková, ale kým vám dám priestor, tak ešte vidím tú otázku napísanú. Môžeme skúsiť s ňou začať? Moja je kratšia. Dobre, tak poďte. Veľmi rýchlo ste prepli slajd, nestihla som naskenovať kód, takže veľmi pekne poprosím ešte raz ten slajdík. A chat nefunguje, chcela som písať do chatu a nemám do neho prístup. Neviem prečo, vraj nie som členom neviem čoho. Ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že to je, ospravedlňujem sa, záležitosť Microsoftu, ktorý dáva možnosť prístupu do chatu ľuďom z danej inštitúcie. Ja som z Univerzity Komenského, v rámci nej sme vytvárali tento webinár a link. Takže prepáčte, ale môžete samozrejme otázku sa spýtať. Ďakujem, dovidenia. Zatiaľ prečítam otázku, ktorú sa podarilo teda nakopírovať do chatu. Môj druhý počítač sa mi teraz neobjavuje. Tak musím zastaviť zdieľanie. Dúfam, že sa vám to podarilo naskenovať. Takže pani Eva Šošková sa pýta, či je nie lepšia stupnica ako semafor. Určite nástroj, ktorý je konkrétnejší, môže byť lepší. The Artificial Intelligence Assessment Scale navrhujete. Nie bol tam tento nástroj. Ja som použila niečo veľmi také všeobecné, lebo sa to často opakuje v tých príkladoch, ktoré udávajú kolegyne a kolegovia z Británii, ale môže byť, že sú už oveľa sofistikovanejšie nástroje a neviem, či viete niečo o tej 5-stupňovej stupnici a ako sa používa. Ak áno, tak prosím, povedzte nám. Počujeme sa? Áno. Dobre. Tak tá 5-stupňová stupnica je o tom, že to je v tom prvom stupni nepoužívame vôbec. V tom druhom stupni už je tam nejaký brainstorming, prípadne nejaký nápad na štruktúru. Potom je to ten tretí stupeň, že nám zhodnotí, že či to máme v poriadku a môžeme vlastne zakomponovať nejaké vylepšenia. Štvrtá je, že nám vlastne generuje nejaké časti textu a my k tomu môžeme zaujať nejaké stanovisko. No a 5. stupeň je, že kompletná generovanie textu, ale s tým, že samozrejme zase treba sa nejako k tomu vymedziť. Mne to príde také, že to je ako keby, že stačí možno povedať pri niektorých zadaniach iba to číslo, ten level, že v akom sa to dá použiť a všetci už vlastne vedia, že čo môžu, čo nemôžu. Áno, presne tento zmysel to má a to, čo hovoríte, znie veľmi rozumne. Myslím, že sa to dá odporúčiť. Ďakujem za zdieľanie. Eni, môžeš povedať?
Ja by som len chcela, ja som to písala aj do chatu, nejaké informácie vlastne z ministerstva školstva, lebo tam mám nejaký čiastočný úväzok, tak niečo tam sledujem, tak som vás chcela povzbudiť, aby ste to sledovali na tých web stránke, kde informujú o tom, ako poskytujete licencie a tak ďalej. A tiež, že vlastne od septembra by mali začať fungovať 2 kompetenčné centra, ktoré by vám mali pomôcť. Tak myslím si, že mali by byť zverejnené aj národné projekty, na základe ktorých by dostali teda dotáciu tie univerzity a principiálne ten hlavný cieľ tých kompetenčných centier je pomôcť vlastne rozvinúť zručnosti učiteľov, aby vedeli rozvíjať študentov v oblasti AI. A myslím si, že je dobré, pokiaľ aj vy treba sa budete o to zaujímať zo svojich inštitúcií, čo z toho môžete mať, a tak ďalej, že zistiť proste, že kto tam je, tí garanti alebo ktokoľvek na FITke, na STUčke, respektíve na TUKE je to centrálne nejak manažované, majú na to vlastne rozpočet, aby slúžili všetkým vysokým školám, že to nie je pre nich, ale oni majú fungovať ako centra pre všetky vysoké školy. Takže určite to pomôže podľa mňa k lepšej implementácii, pokiaľ aj vy ako cieľová skupina sa do toho zapojíte a pozrite sa na to. Myslím si, že v dohľadnej dobe budú tie národné projekty zverejnené. Teraz sa dokončujú vlastne to znenie a schvaľujú, takže radovo v pár týždňoch to treba sledovať. Bude to určite zverejnené na tej stránke, kde sa o tom píše. Tak to som tak chcela dať do pozornosti. A možno ešte tak upraviť, že tú informáciu o tých licenciách prioritne teraz vlastne sa kupovali licencie pre budúcich učiteľov, lebo to je v podstate priorita ministerstva, tak aby ste neboli zaskočení, že nepatríte do tej skupiny 20 000 licencií, ak nie ste na učiteľskom odbore, ale ostatné odbory budú mať veľmi zvýhodnené licencie, len je tam tiež nejaký problém s distribúciou na úrovni vysokých škôl, takže tiež možno, že je dobre sa o to zaujímať aj u vás na školách a pýtať sa ľudí, ktorí zodpovedajú za nejaké IT služby, že ako to s tými licenciami vyzerá, či už ich máte dostupné alebo nie. A plánujú sa vlastne zakúpiť aj licencie na Gemini a Mistral. Myslím si, že v obidvoch prípadoch sú nejaké negociácie teraz prebiehajúce, takže tiež to bude v nejakej dohľadnej dobe, takže možno, že aj keď budete uvažovať nad tým, že ktorý z tých nástrojov, tak môžete si vyskúšať aj viaceré a potom používať taký, ktorý vám bude najviac vyhovovať, že nebude k dispozícii len ChatGPT, ktorý aj má dneska istú politickú negatívnu konotáciu, ale budú aj iné nástroje dostupné. Tak to možno, že len aby ste trošku viacej vedeli, že čo sa tak deje v širšom kontexte a že mali by byť nejaké možnosti pre vás, ale obávam sa, že budete musieť byť aj aktívni v tom, aby ste tie možnosti dostali. Tak to som len chcela povedať. Pani Šošková? Tak ešte druhý raz. Veľmi ma zaujalo to, že ste hovorili, že aby tí študenti mohli žiadať to AI o spätnú väzbu, aby vlastne predtým, než dajú zhodnotiť ten svoj text, napríklad esej pedagógovi, aby si tými základnými chybami prešli z AI a potom až na hodine sa vlastne mohlo na tom stavať. To sa mi páčilo, ale súčasne to znamená, že teraz do akej miery je vhodné využiť tú spätnú väzbu od toho AI. Teda keď mi povie, že toto a toto nie je dobre, mne sa zdajú jeho argumenty správne, tak potom prepíšem ten text na základe možno aj nejakých slovných obratov aj toho AI, čiže ešte stále, či je to v poriadku. A s tým súvisí druhá vec, a to je tvorba protiargumentov. Čiže keď ja mám svoj vlastný text a poviem, že nech ho preskúša to AI a poskytne mi nejaké protiargumenty, tak keď ja spravím ako keby toto kritické zhodnotenie argumenty versus protiargumenty a môže mi podať aj ďalšie argumenty pre mňa, ale jednoducho prejdem tým takým dvojpolovým myslením, a potom to vlastne nejakým spôsobom dám do tej práce, tak či to tiež stále považujete, že to je v poriadku? Ja si myslím, že aby študenti vedeli vložiť svoju prácu do nástrojov umelej inteligencie, aby im dal spätnú väzbu, tak je dôležité a dobré, aby sme my im dali práve tú hodnotiacu tabuľku, ktorú sme my vypracovali
alebo aj spolu so študentstvom, podľa čoho sa hodnotí. A tým pádom oni vedia tam dať aj tie kritériá. A následne môžu požiadať AI, nie že navrhni mi, ako zlepšiť túto prácu, ale navrhni, ktoré sú silné a slabé stránky mojej práce podľa tejto hodnotiacej tabuľky. Súčasťou rozumnej hodnotiacej tabuľky, ako to ja vidím, sú dve časti. Jedna je obsah a druhá je forma. A je dôležité, myslím si, ukazovať študentom, že dôležitejšia ako forma, to je práve to polish, to vyšperkovanie jazyka, je obsah, teda sila argumentov. Tak za to by malo byť aj viac bodov napríklad. A tým pádom by sme ich mohli aj viesť k tomu, že nechajte si urobiť odporúčania od AI, tak ako by žiadali odporúčania odo mňa, čo sa týka hlavne toho obsahu, tej sily argumentov, sily myšlienok, ktorú oni formulujú v rámci tej práce. Neviem, či som zodpovedala to, čo ste sa pýtali. Áno, ďakujem. A teda vlastne by bolo možné v podstate spolu so zadaním dať tým študentom aj prompt na to, ako potom komunikovať to zhodnotenie práce AI. Áno, dá sa to, ale myslím si, že by mohlo byť od nás rozumnejšie, keby sme ich my viedli napísať ten prompt. Akoby ten spôsob, ako my to formulujeme. Takže vlastne by to mohlo byť súčasťou toho výstupu. Že nielen ten text, ale aj ukážte mi prompt, ktorým ste si to vlastne zlepšili. Napríklad, hej. Hoci týmto som si nie istá, lebo tak ako používam rôzne nástroje AI, tak vidím, že oni už sami si preformulovávajú prompty. Niektoré z nich, že nie je až také zásadne dôležité, aký prompt zadáme, že už následne vidím, že AI si ten môj prompt preformuluje, tak aby to bolo v súlade s tým, ako je nakodovaná. Ďakujem. Ale výborná otázka. Ďakujem. V zásade, keď som o tomto diskutovala, a to už je viac ako rok a pol, s jednou neskutočne šikovnou študentkou, ktorá bola u nás, tak ona sama od seba využívala AI ako tutora. Tutora v zmysle, že nechala si od neho, ak mala ústnu skúšku, navrhnúť, aké otázky asi môžu padnúť na skúške. A potom ona na tie otázky odpovedala a dávala tie odpovede do umelej inteligencie a nechala si dať zhodnotenie. Hej, že mala práve z AI toho sparring partnera, ktorý ju pripravoval a trénoval na skúšku. A potom povedala, že Gabi, vieš čo, ona naozaj, keď som prišla na tú skúšku, tak jednu z tých otázok, ktoré mi AI navrhla, som dostala. A bola som na tú skúšku dobre pripravená. A to mi prišlo, že to je fakt zmysluplné použitie umelej inteligencie. Toto môžem potvrdiť, pretože ja som mala vystupovať v televízii a mala som z toho veľké obavy, lebo nie som extrovertný typ, tak som si vyskúšala ten rozhovor s okruhmi, ktoré mi vlastne poslali, tak som si vyskúšala ten rozhovor s AI a ja som naozaj potom bola oveľa kľudnejšia a išlo to úplne v pohode. Presne takto môžu naši študenti a študentky trénovať na pracovný pohovor napríklad, kde teda pre mnohých z nich je to ich prvá skúsenosť. Alebo môžu takto trénovať, keď idú prvýkrát predstúpiť pred triedu a sú učitelia a učiteľky, hej, že čas pripravujeme na tie pedagogické povolania. Alebo ako speakery niekde. Každému z nás to super pomáha. Naša kolegyňa Silvia Hnílicová nám na kurze Ako inovatívne učiť ukazovala skvelý nástroj, ktorý používajú na lekárskej fakulte UK, ktorý je už aj s integrovaným zvukom, že jednoducho im simuluje pacienta a lekára a rozhovor medzi ním ústny. Akože parádne veci sa dajú teraz dokázať vďaka umelej inteligencii a dúfam, že tieto nástroje budeme mať aj k dispozícii, lebo je to také atraktívnejšie ako len to písanie. Ak ešte by ste mali nejakú otázku, pokojne sa prihláste, alebo vy, čo ste z UK, tak môžete napísať aj do chatu.
minútku počkám a potom ešte tam zostáva 5-6 minút, by som vám ukázala ten nástroj Teach alebo učenie v rámci Microsoft Copilota. Nebudeme mať dnes čas na to si to prejsť, ale on je aj veľmi intuitívny a možno vďaka tomu, keď vám ho ukážem, keby ste si dokázali nájsť pár minút čas, tak sa s ním pohráte a zistíte, či vie byť pre vás užitočný alebo nie. Musím zastielať. Tu som teda v prostredí Microsoft Copilot. Niektorí z vás, myslím si, že ho už využívate. Ja keď som dostala informáciu, že máme zakúpenú tú vyššiu licenciu Copilot Pro, tak som jednoducho prešla od ChatGPT sem s tým argumentom, že jednoducho tu by tie informácie nemali unikať mimo teda toho uzavretého prostredia. A v tejto časti ľavej, keď vidíte zoznam, tak je aplikácia učenie, v angličtine je to Teach. A tu je niekoľko vlastne takých podnástrojov, ktoré môžete používať a postupne Microsoft tam pridáva nové veci, ktoré vyvinie. Napríklad tu je niečo také atraktívne ako plán lekcií pre Microsoft Education. Ono trošku tie preklady z angličtiny do slovenčiny ešte pokrývkávajú, ale učebný plán je vlastne možnosť vytvoriť si plán hodiny alebo plán výučbovej jednotky. Čo budete učiť o týždeň vďaka práve tomuto nástroju, tak ja som vám za 3 minútky vám ukážem, ako to funguje. Napríklad ja učím kurz inkluzívne vzdelávanie, náročnosť, materská škola nie, vyššie vzdelávanie, to je Higher Education univerzita. Môžeme dať, že v slovenčine popis. Chcem mať hodina, ktorú venujeme konceptu a teraz rozmýšľam, ktorý koncept zvoliť. Citlivého vzdelávania. Kultúrne citlivé vzdelávanie, autorka Ženeva Kej. Dám si, že hodina mi trvá, reálne mám 90 minút, hej. A teraz skúsime, že ako mi vytvorí tú hodinu. Mohla by som sem zadať aj napríklad, že vytvor 2 aktivity trvaní 15 a viac minút každá a mám spolu 20 študentov, očakávané výstupy, teda čo by sa mali vedieť na konci hodiny, definovať koncept vlastnými slovami plus aplikovať koncept v podmienkach slovenského vzdelávania na strednej škole. Tak, dáme, že nech vytvorí plán hodiny. Mohla som tam ešte napísať, že sú to magisterskí študenti a študentky a tak ďalej. Tu je ciele, to sú vlastne očakávané výstupy, čo budú vedieť na konci hodiny, aké materiály, to je, že si ho môžem uložiť, aké materiály vlastne potrebujem, prezentáciu pracovnej listy, flipchart, fixky, online prístup k článkom a videám, tam sa dá nahrať celý ten článok, ktorý používam. A už teraz mi vlastne Copilot navrhol, čo budem robiť prvých 20 minút, aká bude
Aktivita 1, že študenti pracujú v malých skupinkách, každá vytvorí vlastnú definíciu konceptu. Jasné, že dopredu si majú prečítať ten článok. V aktivite 2 majú aplikovať a každá skupina analyzuje, ako by sa dali zásady kultúrne citlivého vzdelávania aplikovať v podmienkach vybranej školy. Hej, čiže tu on nedal danú školu, ale ja by som mohla vybrať, že jedna že môže byť napríklad stredná odborná škola, gymnázium, bilingválne gymnázium. A teda na konci prezentujú tieto návrhy pred triedou. Záverečná časť, reflexia a diskusia. Záverom vyplnia krátky dotazník. Zhrnutie na posledných 10 minútach, take home message, čo sme sa dozvedeli, krátky kvíz. Tu vlastne sa dá potom ten plán stiahnuť. Tu uložiť v OneDrive, kde vlastne ja si môžem ten plán uložiť do počítača a môžem ho tu. Toto je na tom zaujímavé, že keď kliknem, tak tu môžem upravovať, že môžem si meniť ciele, môžem si proste toto prepísať a potom znova vygenerovať učebný plán. Nie konkrétne tento nástroj, myslím si, že som použila nejaký iný nástroj. Som raz aj skúsmo využila, keď som robila webinár pre jednu francúzsku vysokú školu a pre ich študentov a chcela som vedieť, že či umelá inteligencia naozaj mi dokáže navrhnúť zmysluplný učebný plán. Myslím si, že to bolo trošku lepšie ako toto, pretože chcela som od nej, aby mi odporúčila krátke videá, ktoré môžem využiť v tom online webinári. A to je pre mňa vec, ktorou trávim veľa času, keď chcem nájsť trefné videá, že idem a prechádzam cez YouTube, aké videá sú k dispozícii a sú zdarma, a sú krátke a sú použiteľné. Tak práve tam v tom pláne hodiny vedela umelá inteligencia veľmi rýchlo a účinne pomôcť. To je na teraz z mojej strany alebo z našej strany všetko. Ak máte ešte nejakú rýchlu otázku, kľudne ju položte. Ak nie, tak sa s vami rozlúčime. Ja vám dám ešte teraz do chatu link na slajdy. Ešte prosím, vyplňte tú spätnú väzbu, už je tam 24 odpovedí a je to anonymné, takže buďte čo najkritickejší, aby sme vedeli sa zlepšiť. Teda môžete nás aj pochváliť, ale hlavne buďte kritickí, aby sme vedeli, čo vám treba nevyhovovalo a tak. Niektorí už tam vidím, že sú kritickí, čo je fajn, tak nebojte sa toho. Len z toho sa vieme, alebo teda z toho sa vieme najviac naučiť, keď nám presne poviete, že v čom bol problém z vašej strany, aby sme vedeli ten zvyšok tých webinárov dobre robiť. A ešte len teda upravím možno jednu informáciu, čo povedala Gabika na začiatku, že sa budeme stretávať každú stredu. Nie je to úplne pravidelné, takže pozrite si potom tie dátumy na tej web stránke, ako Gabika avizovala, lebo napríklad najbližšie sa vidíme až po Veľkej noci. A sú tam niekde takéto nepravidelnosti, tak len aby ste proste boli na to pripravení a pozreli si prípadne, čo vás zaujíma, kedy to bude a tak ďalej. Takže prosím, vyplňajte formulár, buďte kritickí. My sa tešíme na kritiku a chceme sa z niečo najviac naučiť, aby to pre vás bolo čo najviac užitočné. Áno, to bola pre mňa osobne otázka, ako pripraviť ten webinár s tým, že veľa z tej literatúry, ktorú čítam a ktorá je k dispozícii a diskusii, sú z anglosaského prostredia, ktoré je do istej miery iné ako naše prostredie. Takže je možné, že som úplne netrafila aj terminológiou alebo tým zameraním na problémy práve to, čo vy riešite. Áno, budeme vďační za podnety, čo by ste konkrétne potrebovali sa dozvedieť.
a budeme sa vám snažiť nájsť aj ďalších lektorov. Myslím si, že ten ďalší webinár som ešte prisľúbila, že budem viesť ja. 2 bude robiť kolegyňka doktorka Agnes Šimon a Renata Hall dohodla priamo aj napríklad špecialistu z Microsoftu na školenie, potom pani docentka Galajdová z Technickej univerzity v Košiciach pre nás urobí webinár, ktorý sa zameriava na podporu študentstva so špecifickými potrebami a na inkluzívne vzdelávanie vďaka generatívnej umelej inteligencii a postupne pribudnú aj ďalšie témy. Dúfajme, že pre vás užitočné. Teda ďakujeme vám za tú vašu spätnú väzbu. Ďakujeme, že ste dnes prišli a týmto by som sa s vami chcela rozlúčiť a zaželať vám ešte všetko dobré.